Čik? Ďaleko. Radšej daj ten nízky pravo, ten bol lepší. To čo píše, že k dispozícii Wi-Fi, chcete sa pripojiť? Čo chytil. Tak ale ten bol vysoko, čo bol aj nižšie. Čo to bolo? Víš, ako... Kápci si zavrel. Všetky tri vonku. No lebo zas motor odišiel, ty kokos. Ale na to, že motor odišiel, si pristal dobre. No, motor odišiel. Tak vám stopku dať, stlačiť? No.